Staviate dom, či rekonštruujete byt a čaká vás výber okien. Zistíte, že na trhu nie sú len plastové, ale aj drevené, hliníkové a drevohliníkové okná. Poďte, vysvetlíme si, aký je medzi nimi rozdiel. Plastové okná sú cenovo dostupné, majú dobrú tepelnú izoláciu a sú nenáročné na údržbu. Na druhej strane sú menej ekologické a majú kratšiu životnosť. Hliníkové okná majú moderný vzhľad, sú odolné a pevné a vhodné aj pre väčšie presklené plochy. Za ich kvalitu si však priplatíte o čosi viac. Drevohliníkové okná kombinujú výhody dreva a hliníka. Majú jedinečný dizajn a sú odolné. Hoci si za ich kvalitu priplatíte, avšak vďaka ich dlhej životnosti sa vám táto investícia vráti. Drevené okná sú ekologické, dobre tesnia, majú jedinečný dizajn, avšak je potrebné sa o ne pravidelne starať. Radi vám pomôžeme s výberom, dodaním a montážou vašich okien. Dohodnite si obhliadku ešte dnes na www.oknoshop.sk.